obidvoch je? No už je môj. Tak iba, daj popod, Miňo, daj popod tú tvoju, Miňo. Už je mojom. Ale daj popod tvoju, Miňo. Ale to je taký žabúk, Milan. To je jedno, Popod ale daj, popod tvoju. svoju daj, daj Daj popod. popod tvoju, A tak. pod medzi moje. Tak nedojebete všetko. Poď medzi. Tak? Poď medzi. Tam, tam, cez. Úplne ponad, nie? Cez, tak. Cez. No, a už ste v člne, aha. To je dobré, idem do člna. Taký vajček má výsť. Papule tie ryby majú také veľké. Krstný, takto kamaráti nebudeme.